Vítam vás. Bez dlhších rečí poďme rovno na obsah. 55 najrozšírenejších lží. Ktorej z nich veríš aj ty? Všetkým 55 častiam predchádza samostatné úvodné videjko s názvom 55 lží úvod. Nasleduje zoznam, ktorý vám teraz prečítam. 55 samostatných nezávislých častí. Každú z nich som nahovoril ako približne 3-minútové video. Ľahko si ho viete medzi videami vyhľadať podľa jeho poradia a názvu. Každej z tých 55 častí. Poďme na to. Časť prvá. Muži a ženy majú rovnaké práva aj povinnosti. Je to lož? Časť druhá. Mala by si vedieť, prečo s ním chceš byť. Je to lož? Časť tretia. Manželia by si mali všetko hovoriť. Časť štvrtá. Chlapa si musíš držať pekne nakrátko. Časť 5. Vydám sa, keď si budem istá, že ma bude ľúbiť celý život. Časť 6. Nehodíme sa k sebe, stále sa hádame. Je to lož? Časť 7. Chlapi nemajú radi nezávislé ženy. Časť 8. Všetci chlapi sú svine. Časť 9. Čo oči nevidia, to srdce nebolí. Časť 10. Je ženatý. To nie je žiadna vada. Je to lož? Časť 11. Sobášom sa všetko zmení. Časť 12. Každý poriadny chlap má milenku. Je to lož? Časť 13. Je nezodpovedné mať deti, kým nie sme finančne zabezpečení. Časť 14. Musíme ostať spolu kvôli deťom. Časť 15. Po 30 si chlapa nájdem ťažko. Musím brať, čo príde. Časť 16. Nemusím jej opakovať, že ju ľúbim, veď ona to vie. Je to lož? Časť 17. Chalan má byť prvý, ktorý dá pusu, nie baba. Časť 18. Dal mi kopačky, musím mu povedať, ako ho veľmi ľúbim. Časť 19. Na rande si má platiť každý sám. Časť 20. Sex je dobré mať až po svadbe. Je to lož? Časť 21. Nemôže mu odpustiť len tak. Časť 22. Ak ju podvedieš, mal by si sa jej priznať. Je to lož? Časť 23. Je nenormálne, že moja kočka pozerá po iných chlapoch. Časť 24. Je nenormálne, ak máme sex len raz mesačne. Časť 25. Baba musí vždy dobre vyzerať. U chlapa je to jedno. Je to lož? Časť 26. Máme pravidelný sex. A aj tak pozerá porno. Asi som neschopná. Časť 27. Musíme mať rovnaké vierovyznanie, inak bude problém. Časť 28. Žena musí nasledovať muža, lebo on je hlavou rodiny. Je to lož? Časť 29. Musím predstierať orgazmus, aby si milý nemyslel, že zlyhal. Časť 30. Ľúbi ma a preto mu nevadí, ak pred ním chodím v nátačkách. Časť 31. Beriem si ju a nie jej matku. Časť 32. Keď ma naozaj ľúbi, zmení sa a prestane. Je to lož? Časť 33. Odkedy máme dieťa, sex máme poriedko. Už ma nemá rada. Časť 34. V sexe treba vyskúšať všetko. Viac ľudí, väčšia zábava. Časť 35. Najlepšie je ostať slobodný. Je to lož? Časť 36. Máme dobrý vzťah. Každý si robíme svoje a skoro sa ani nevidíme. Časť 37. Jedine my dvaja sme si súdení. Časť 38. Sex bez antikoncepcie je nezodpovedný. Časť 39. Aj keď nemám 18 rokov, rodičia sa nemajú čo starať, s kým chodím. Časť 40. Existuje bezpečná antikoncepcia. Je to lož? Časť 41. Rozvod je hanbou pred ľuďmi. Časť 42. Keď sa majú dvaja radi, na pohlaví nezáleží. Časť 43. Hanbím sa zbaliť babu. Som neschopný. Časť 44. Opustil ma. Môj život už nemá zmysel. Je to lož? Časť 45. Priniesol mi len tak kvety. Určite mi zahol, alebo sa niečo deje.
Časť 46. Manželstvo je len náboženským výmyslom. Časť 47. Domáce práce sú povinnosťou ženy. Je to lož? Časť 48. Keď baba nechce stratiť chlapa, musí mu dať aspoň po 3. rande. Časť 49. Nie je možné, aby bol chlap verný. Časť 50. Orgazmus u muža aj u ženy prichádzajú súčasne. Je to lož? Časť 51. Nemôžem naraz chodiť s viacerými. Časť 52. Ženy ľúbia citlivých mužov, nie chlapov s vypracovanými svalmi. Časť 53. Ja sa nikdy nevydám, som úplne k ničomu. Časť 54. Na veľkosti nezáleží. Časť 55. Plus doslov. Nepostavil sa mi, strašná hanba. Je to lož? A v tejto 55. časti je teda aj môj záverečný doslov. Prajem vám teda príjemné čítanie, príjemnú zábavu. Zatiaľ dovidenia.